Ja by som už rada privítala Jožka Vargu, ktorý sa tu ešte rozpráva s muzikantmi, pretože Vargovčan je súbor, ktorý k nám prišiel z Hanušoviec nad Topľou. Áno, Hanušovce nad Topľou, okres Vranov nad Topľou, taký východ. Región Šaríš, bude to asi poriadny temperament. Ja mám odtiaľ muža, tak doslova na vlastnej koži viem, áno, o čom bude to divoké. Bude to divoké. Oni prezentujú aj región Zemplín, Šaríš, aj Rusinov a Rusnakov. Aj Rusinov. A keďže krstnou mamkou nášho súboru je zaslúžila umelkyňa Marka Mačošková, takže ona dnes bude aj spievať, tak predsa ten rusínsky folklór máme aj my. Aj muzikantov majú výborných a aby sme ešte Jožkovi Vargovi, ktorý má ináč taký pseudonym, že Jožko, Jožka razatlieskali, tak on je aj ľudový rozprávač a to bude súčasťou programu, tiež áno, aj nejaké foriky. Len inom kostýme. Tak sa veľmi tešíme. Áno. Užívajte si to aj naďalej. Pekný deň vám všetkým prajem a ešte neodchádzajte. Buďte tu, aj dole je bohatý program, aj v stánkoch majú všetko možné dobre a tu je úplne najlepšie, áno, v tomto krásnom prostredí. Takže Vargovčan, Hanušovce nad Topľou.
Ja vám zaspievam také rusínske piesne, možno, že budete im rozumieť, možno nie, ale poznejšie potom aj šarišské. Tak nech sa vám dobre počúva.
тьмару малючкой, трясутся три ручкой. Пила, и на гостине пила, палинку не пила.
Будь мій хто повезет новину от него. Новина, новина, новинечка така, же мого милого взяли за вояка. Кесе взяли мого, весе и другого, наще не радує фраєречка його. Новина, новина, новинечка така, взяли і другого, взяли за вояка. Новина, новина, новинечка така, взяли і другого, взяли за вояка. Môžem aj na tento pán zvukár. Dobrý deň, Gaďovia, pochválený Ježiš Kristus, good morning, good night, vítajte všetci a papalaši, čo išli sa najesť. A ty ostal sám, pacho. Chrumko, jak dobre, že som sa kúpala. Ukážem ti pivničku v noci, dobre? Môj maličký, skadzi si. Od Prešova, skadzi ja? Môj zlatý, za co som ťa poznala podľa pachu, že ty si môj? Neplač, budeš plakať, keď sa zoblečiem. Tedy zaplačeš, ale keď budeš poslušný, uvidíš aj zlaté prasiatko, hej? Gaďovky, trápim sa. Pozerajte, teraz dcera mi rodila na tesársky rez, tak som bola v nemocnici a hovorím, pán primár, niečo sa narodilo, Raňko, narodilo. Máte dvojičky, nehovor, pán doktor. Jedno si zabaľ pozornosť podniku, môj zlatý, hej? Však toľko detí máme, čo na smenu musíme spať. A narodilo sa nám dievča aj chlapec a už nedávame také mená anglická. Brandon, Kevin, Dylan. Dala som mu meno Roxor, to ešte nikto nemá, hej? A železo miluje a čo budeme hlúposti vymýšľať? Sit down, please. Jaká ste kandráta, tá vidno, že robíte na úrade vlády, hej? Moja zlata, že by ste išli do dôchodku až o 90 rokov a ja po základnej škole s deťmi, hej. Ste veľmi sympatická. Odkud ste? Z Bratislavy. Dcera mi robí na výpadovke, nepoznáte ju? Aby prišla domov prevziať podporu, poviete jej. A za to, že ste mi sympatická, dávam deti na letné prázdniny. Dobre, moja zlata. Čo budete chcieť, toto vám prinesú, ale ste veľmi pekná. Z vás ide taká membrana pokoja, že keby som vás okradla, ešte mi aj poďakujete. Hej, moja zlata a herečko moja, nech sa ti darí, aby si bola zdravá. A bývate tu? Spíte, sleep tu? Jak sa povie spia? Dete domy, domov? Spáte tu? Nespíte, co? V Telgarte, tam sesternica moja býva, že by jej spodná voda do trúny uderila. Hej, pozdravte ju. Ona jedna sa zachránila, ale keď nemáte bývať, môžete prísť do mňa. Dvere mám pre vás otvorené, bo dvere nemám, takže ste vítané. Ešte som Bratislavu nehostila. A ten chrumko, čo má fúzi jak Ďurinda, to je čí? Tvoj manžel, veľmi hezký. S ním je zažitok sa milovať, vieš prečo? Lebo by mi vlasy do oču nepadali pri nemu, hej. Ale budem sa modliť, že by ti na jesen zapúčali a ja ti vrkoče robila, hej. Aj ty si z Bratislavy, či ty si zo Šumiaca? Z Telgartu. Aj ty si z Bratislavy, aj ty maľučka z Bratislavy. Ty jak učiteľka, tak sedíš jak na písomke teraz, vážne, hej. Naozaj tam vás pozdravujem a teším sa s vami. Ja som bola v Bratislave, škoda, že som vás skôr nespoznala, jak Čaputová mala i Margaraciu. Všetci jej gratulovali, jaká belky pozberala, hej. Vieš, jak sa mi tam oplatilo? A čo ti poviem, ona potom mala samostatný let a zobrala svojho kancelára, ja som sa strepala do lietadla. Tak leteli sme v nebi a Čaputová prezidentka hovorí, čo by si ty, môj kancelár, robil,
keby lietadlo spadlo do vody, aby ťa zachránili. A kancelár hovorí, pani prezidentka, pri všetkej úste k vám ku hlave štátu, ja by na seba oviešal všetko zlato. Lietadlo, keby spadlo do vody, hľadali by mňa, bo by vedeli, že som zlatom ovešaný. A prezidentka hovorí, múdro rozprávaš aj hlupo, lebo zlato je drahé, ale diamanty. Ľudia, keby vedeli, že ja, Čaputová, bola diamantami olepená, hľadali by mňa, zachránili by hlavu štátu, žila by som. A ona tak na mňa, Araňka, a vy čo by ste robila? Ta nič. Ja by som sa zrolovala do klbka, robila čiernu skrinku, to tu furt prv hľadajú, moja zlata. Netreba mi nič. A ja hovorím, pani prezidentka, nehnevajte sa. Tak sa hovorí, pokiaľ Bielý pochopí paragraf, ja ho ovládam. To nás nepredbehnete. Aj keby ste chodili do školy s spätnou platnosťou, hej? Ja sa stále modlím aj teraz ku Pellegrinimu, aby vy, gadžovia, išli do dochodku až od 90 rokov a my po základnej škole, hej? Budem sa trápiť, moja zlata, keď už teraz mám 99% postihnutia. Na čo moja budem zdravá? Bez papierov, keď nezarobím. Ja teraz, čo som mala plat, to nedostávam veľa. 3200 eur s pridavkami, to nám na 3 dní mám. A nekupujem hluposti, len rybezľové víno, jablkové víno sem tam, dejakú klobásu, aby sme prežili. Oj, jakáške paničky z daňového, sadnite si. Aká ste pekná. Ale sa plánoďube s tými opätkami, nie? Nechcete? Nechcete moju platformu? A na to, že ste blondinka, rozumiete mi, moja zlata? Vy ste multifunkčná, vidno, že ste bohatá. Toľko zlata som nevidela, aj keď sa Titanic potopil. Moja pekná, hej. Ale ste veľmi pekná. Krásna ste. Viete, aký budete mať problém? Keď dovršíte dôchodkový vek, tak vám ho neuznajú, moja zlata. Áno, lebo ste krásna. A to tá vedľa teba sestra či mama? Sestra, bo sedíte, ak pošta pre teba teraz, hej. Čakáte, kedy pôjde. A skadial ste? Skadík? A zďaleka to čo za mesto zďaleka? Z Bratislavy, lebo za vami sedia Bratislava, predu je. Tie z Bratislavy, ta čo vás zvažajú? Však tu pôl Bratislavy sedí, celý parlament, naozaj, hej. Ale vidno, že ste panička, bo tak sedíte aj v kancelárni. Len tak usudzujem, lebo aj o finku máte od ventilátora do jednej strany, moja zlata. Vidno, že sedíte nad eurofondami a píšete dlhé papiere. Naj sa ti darí, moja zlata, že by si dneska zo mnou bungee jumping skočila, moja pekná. Šumná gaďuľka. A prajem ti dvojičky na prvý ťah zo celého srdca. Pajakše bocian potešil. Môj zlatý, dneska už budeš makať, dobre? Ty, čo máš melírované vlasy, pekný. Však ja teraz sa zo svokrou zvadila, že by ju Gagarin pomiloval, kde teraz lieta do vzduchu. Tá mi hovorí, Araňko, ja som mala sviatok. Berti mi kúpil krásne kreslo. Ty, ak nevesta, nemohla niečo k tomu kreslu dopasovať? Mohla. Jedine elektrický prúd do neho, moja zlatá. Že by si letela za Gagarinov vzdušnou čiaru. Ja sa budem rozšuľovať, pani. Tak sa trapíme, toľko roboty mám, toľko zemiakov nasadili gadžovia a nestíhame zberať, moja zlata. Po nociach chodíme, volajú nás netopiere, cez deň spíme, večer kradneme. A tak som bola na poli a horila som, Bože, nemôžeš spraviť, aby mesiac jasnejšie svietil, aby som videla na tie šoriky, pod mesa budem hrabať. No, jak došiel policajt, jak ma čapol s bendrekom po krížach, hovorím, jaj, pane Bože, až tak jasno nemuselo bude. Tak ma uderil, čo mi normálne pankrát na serváca vyskočil, čo som sa ani nadýchnuť nemohla, dotrapila som sa, hej. Máte pekného pesa? S papierami? Z toho do hrnca by neišlo. Teraz sme televízore, že my pesy jeme, ale keď má papiere, to nie je nelegálne. Papierový pes je normálne jak bio, nie? A čo to je? Toto je kokr španielčí? Rokší menší, čo len do kabelky sa dáva. Táto dajaký ten na bio procedúre iný. Asi sympatiak, môj zlatý. Čo robíš, keď sa zhotmie chrumko? Má svojo zuby, či žabku nosíš? No keď sa budeme cukrovať, aby som sa nezablokovala. Veľmi si pekný, hej. Dneska, pani, keď chceš, pomilujeme sa na polohu orinž. To vieš ako? Že ty budeš ležať na posteli a ja ti budem celú noc nedostupná. Dobre? Pokiaľ ulapíme Wi-Fi zvonenie. Sympaťak je, hej. Veľmi si pekný.
Nebrechaj na mňa, nie takých som jedla, hej. Ale to bude žena či chlapec? Žena, tá za to taká výrečná, jak aj ja. Moja, spí vonku či domy? Domy? Doma spá, hej. Že keby som prišla, nechytím ju. Aha, ďakujem za info, že povedz číslo doma, už som u teba. Všetko mi, psím Páťa, hej, taký mladý. Ja aj teraz som povedala, taká u nás horúčava bola včera, čo aj muchy chodia holé. Vážne, čo taká horúčava. A potom prišla prietrž mračná, keď začala tá burka sa z poľa valiť, nezhrlo všetky zemiaky mi rovno do obývačky, neverili by ste. A prišli policajti, toto si nevysvetlíte, že zemiaky prišli za mnou. A hovorí, Janko, to musíte kraduť, my, pán policaj, v živote. Ja by neukradla nikomu. A Raňko, keď ťa na čape bude problém, tak ťa pozývam v rámci toho na náš policajský večierok. Manželka išla sa kúpať do Bešeňovej, no nemám s kým ísť, nepôjdeš, tak nepôjdem ja, čierna orchidea. Všetci sedeli tak, jak vy sedíte. Prišiel po mňa načelník, ja aj potrhám na seba šaty, hovorí, pozo mnou na tanečný parket, hovorím, nikto netancuje, tak ja pôjdem čierna ikebana prvé, hovorí, čo chceš naznačiť? Že ja polícia, ja ty čierna, tá sa hambíš, ja som nepovedala. Nakoniec ideme, tancujeme, hovorí, prečo si sa hambila so mnou s načelníkom tancovať? Nehnevaj sa, pán načelník, ale na štátnu hymnu som ešte s nikým netancovala. Ty si bolo jedinelý prípad, môj zlatý. Keby glupota kvitla v tej chvíli, tá sme orgovaní, zakvitnuté jedna radosť. Ale tak vám poviem, keby policajti nemali nás, tak ani robotu nemajú. Nie, panička z Bratislavy, hej. Musím si na vás zistiť Facebook, napíše vám, dobre? A kabelku nenechávajte, tak po hodinu provokujete ma, moja zlatá. Pevne verím, že tam kedy karta na PIN kód. Však, moja pekno, naj sa ti darí. A ti ešte darujem biopotraviny, čo Pellegrini mi dal 200 kg cestoviny. Naozaj, bio, same bio, motyle doteraz vyletujú z nej, hej. Potom ti darujem, ako sa voláte? What's your name? Nemáte ani výmeno. Anička, Zuzka, Margitka, nič? Nie? Róza. Aká Adamová? Vy budete mať také zahraničné meno, anglické, však? Neviete? A jak vybavíte papiere, keď neviete, ako sa voláte? Križíky a guličky dávame mimo, ja zlata, to už nemôžete prebrať, herečko. Neboj sa, ja všetko zistím, kde bývaš. Prídeš do Bratislavy, ja ti dvierka otvorím, neboj sa, nie. Takých likožrutov si ešte doma nemala, moja zlata, hej. Ale teraz som aj tak sa rozčulila. Prišla panička, mi hovorí, deti robia kriminalitu, páni, čo ste nezjedli sušenku, bebe, dobré ráno, že tak mi nadávate. Keď ich nezamestnáte, pôjdu do akutového domu, akutného domu. A hovorím, páni, nebojte sa, zamestnám, hovorí, Berti, pôjdeš do obchodu, kúpiš DVD prehrávač, pustím deťom rozprávky Frozen, Ľadovú kráľovnú, Levý král, nepôjdu nikde. Ide Berti do obchodu, hovorí, pán predávač, predaj mi DVD. Dobre, akú značku chcete? Soniky, pána Sonika, Berti, ktorý, mne to jedno, čo mi predáte. Hlavná vec, že by sa to krúťalo. Vidia predávač, že Berti Dilino nepredal mu dvojplatničku varič, keď ti jedno, tá jedno. Ide domov, sa raduje, svokra hovorí, kúpil si? No a nie, na 2 DVDčka, 7 stupne rýchlosti, akciová cena, tá púšťaj filmy. Zapnú dvojplatničku, dal DVD, CDčko, všetko sa roztieklo dolu kredencom a svokra hovorí, no, ja viela, že ty, Dilino, však ty si nekúpil DVD, ale na paľovačku, môj zlatý. Choď reklamovať, ale mámo rada. On si stále myslel, že deti noci bocian. Keď som nemala suseda, do dneska deti nemám, hej. A vy otec kamerujete, či len tak sedíte? Nepredáme kameru a dáme si čučo. Hej, Zetku, môj zlatý, fešák ste. Veľmi príjemný. Ešte ma vidíte? Pekná som. Vypíce jeden a budem jak Pamela, hej. Naozaj tak ti poviem. Tu, nepohnevaj sa, aj teba ľúbim. Ale tak pri tebe, pri milovaní sa natrápim a pri nemu aj Bibliu prečítam, chápeš, no? Môj zlatý, neboj sa, nič dneska padneš, hej, otec, dneska už domov nejde, dneska ja už tu budem, aby som tu bola, normálne sa tešujem, dneska som si tu lapila Prešov, Bratislavu a vy, otecka, ďal? Dedo už nečuje teraz.
Tak ja si poviem ľahňu a ty budeš šedzec, to? Staďal ste otec? Staďa a ty môj? Stadi Maroka? Kež Marok, tá mojo deti kesajú stave, hej! Pozdravím, že prídem, keď dostanú školné peniaze, hej! Môj, ja to všetko rodina, tak sa hovorí. Všetci sme deti Božie, le my sme vyvolení, no po väčšine. Raz bude taká doba, že prídete na obecný a mestský úrad a my vás budeme vybavovať, hej? Nepovedz, panička, my sme budúcnosť, my sme orange, moja zlata, my sme všade. Herečko, to keby si chtela, to nás nenajdete. Aj teraz som aj povedala, paničky, lebo prišla mi písať, čo mi voda zobrala. Dobre, že ste sa od kávy ráno zobudila. Píšte, čo mi voda vzala, dík. Ľadničku, mikrovonku, počítať DVDčko, hifi, väžu, vysávať, hovorí. Počkaj, všetko diktuješ, ale... Ty si nemala nikdy k tomu elektriku. Napíšte elektriku, voda zobrala. Dobre, že ste mi pripomenovali, paničko zlata. A tak sebe idem doma, svokra volá. A Raňko, čo mám robiť? Idem do kuchyni, cítim plyn. Idem do obývačky, cítim plyn. Čo mám robiť? Idem do spálni, tam cítim plyn. Nič nerobte, svokra moja zlata, nič nerobte. Zapaľte si sviečku, hromničku a modlite sa, moja zlata. Za večné splanutie v rodine, moja zlata. Tá nie moja, co bude? Mala narodeniny a ja jej dala do rozhlasu zahrať do raja večného. Myslíš, že od radosti zomrela. Táto, taký najkrajší deň, co mala. So svokrou to netreba. Svokra je najlepšia, čo má dva zuby. Jeden, že by ju bolela, s druhým, že by vám pivo otvárala. Ideálna, naozaj, môj zlatý. A ty, môj sympatiak z Kežmarku, nikdy nezaviť paničkám, že majú bicykel, kosačku. Lebo zisti, kde to majú a ti to prinesiem. Dobre, ale na druhej strane sa hovorí, lepší buď chudobný, ak bohatý, vieš prečo? Chudobnému artov zhrdza veje, ale bohatým vybuchujú, moja zlata, hej? Škoda by vás bolo Gagarinovi dôchodok nosiť. Takže, gadžovky, prajem vás, vám, keby vás toho roku vo vašich rodinách nemalo byť o jedného viacej, nech vás nebude ani o jedného menej. Kľudne sa bavte, ja sa o vaše veci postaram. Nemusíte sa obávať, že by vám niečo zmizlo a pevne verím, že sa uvidíme v pick-up zóne. A ty, otec, Aaron Joe-ov, čiapkov, koho čakáš? Hej, hej, fešak, hej, môj... Oj, tak nohu neprekrižuj, provokuješ. Vyniká ti čo to, čo miluje, môj zlatý otec. Hej, tak dneska sa budeme plaziť. Už ovko poče plažiť s my dvaja. Ako sa voláš? Jojo, a ja som Jozefina. Dneska sa blokneme a pomilujeme še na medzveda, to vieš jak? Že ja sa zobliečem, jak ma pán Boh stvoril a ty budeš brunieť celý večer okolo mňa, dobre? Ďoďu, čakám ťa v zakrestii, dobre? Ale nervózny je, bo s nožkou macha, provokuje. Neviem, či mi robí vabenie, alebo láka, hej. A ten vedľa teba, čo je opretý, to čisto ako tleba, naozaj, hej. On by me radšej videl vo večných lovíšťach, môj zlatý. Ďoďu, vidíme sa po reklame. Dovidenia.
Bratislavská teplička. Srdečne vás pozdravuje ľudová hudba Fogáš. Sme Cimelovka z mesta Sviník a sme veľmi radi, že dnes sme mohli prísť aj spolu s folklórnym súborom Vargočan. A teraz trošku máme aj priestor pre nás, tak ja verím, že kto pozná, nech sa pridá, a kto nepozná, nech tlieska. A čo miesto, moja milá, taká smutná, či ťa trápi tá zumecká voda mutná. Lístoček z javora, nepadaj do dvora, do dvora, do dvora, do dvorečka. Lístoček z javora, nepadaj do dvora, do dvora, do dvora, do dvorečka.
zapojili pekne. Mr. Mrs. Joško, nech sa páči. Chlapci, nádherne hrajete. Nezabudnem nikdy, jak Slokra zomrela, oni jej tak resko hrali. Hori, chlapci, spomáte, lebo sa zobudí, moja zlatá, ej. Takže vám ďakujem, nádherní ste. A my tebe budeme tak. Aj ty, môj zlatý, aj ty, môj holohlavý, hej. A nestojí jak SBS-kar. Viete, čo to znamená SBS? Stále bez sexu, fešaku, hej. Dúfam, že v tvojom prípade... Nie, mu to nehrozí. Nehrozí. Hej, ta ty jak znáš, môj zlatý? Ty ešte bol perinke, keď mi už travu košili, nie? A mne to nehrozí. S tou rukou behá, že jaj? To lepší, jak teplomer, môj zlatý. Nezabudnem na ňo. Minule, ak ma viezol domov, povedal, Araňko, zo mnou zažiješ pikantné milovanie. A viete, čo spravil? Hodil ma do žihľavy, môj zlatý, ej. Tak som popuchla, že ani tromboza na mňa nejde. A pes moc novoňavý, keď sme sa fotili. Normálne sa ukľudnil to, aké by som mu dala diazepan, vážne. Ani nezabrechl havinka, bo to žena. U nás taký problém nie je, bo my sa bereme brada sestra teraz, ej. Budem robiť rozdiely, nie Prešovčan. Čo si taký nervózny? Hej, čo skasilem, znovu na nohu preskakuješ, ta čo? Aj teba ľubím. Dobre, dneska sa napojíme na čučo, jak na infúziu, môj zlatý. A v naruči sa ti rozpadnem, jak Michael Jackson, dobre? Však ja teraz bola, neviem, či vy, gadžovia, chodíte na rehabilitácie, plukať sa do vody. Ja na Bela do bazénok, do Aqua City, gadžovia, z vody. Rezerváciu som mala, ej. Začali sme sa kúpať čisto bahenné kúpele, príde plavčí a von z vody. Teraz, keď som sa rozplávala na akvabelu, povieš vonku z vody, začal vypúšťať vodu z bazéna, nestiahlo mojom bombardiaky. Dolú rúrami ostala som na dne a odtedy von z vody. Jak vám budem utekať hola okolo bazénov? Ešte šťastie, že pri bazénoch máte tabličky s napisami. Čítať neviem, čo bolo, len som sa zahalila. Tak som utekala, tak sa plavčí smial. Hovorím, čo sa smejete? Nikda ste nevidel nahú ženu. Na ženy, hej, len čítam tabličky s reklamami a ste sa pozakrývali. Tá čo na ní napísané? Na predku tabličku s reklamou pre začiatočníkov a na zadku hĺbka na 2 metre, moja zlatá, hej. Vidíte, čo to tretí stupeň ohrozenia, keď neviete čítať. Ešte dobre, že som mala Lexavrim, bo by som bola odpadla. Kde išla Bratislava? Kučeravá. Ta čo, slniečko palilo? Čo taká ste jak zo solárka? A taj až okuláre stmavili. Ta čo? A máte krásny špriz na hlave, veľmi pekná farba. To ani nefialová, ani nebordová, modrá. Či sama neviete, moja? Ale vidno, že ste, panička, také gelové nechty, tie som dlho nevidela, moja zlatá. Ručičky by som boskávala, že som tie prste nemala ja v založni, ej. Koľko ich máte, však na každej prs máte, nechcete jeden stratiť, moja. Veľmi sympatická. Vidno, že vy ste bohačky, lebo ten kolega, čo sedí tu, to vidno, že veľa nezarobí, bo hodinku máte z prvého príjmania na ruke. Tá. Vidno, že to chudoba Ježišova, môj zlatý, to neváči. Neplač, na mňa dostaneš eurofondy, na gadža problémy. Teraz, co som bola, čo ten už nevyhral o Bahama, ale ten kačer Donald Trump, on nám také robí problémy, s spätnou platnosťou nás domov vracia. Kde pôjdeme, keď teraz sme jednej garzonke 40 ľudí, už teraz píme na rana, sme na obednejšia večerna, medzi nádych, kde pôjdeme? Hovorím, Berti, nesedz, ideme do Ameriky za Obahamom, aby sa vraťoval naspäť. Chytí nás Soniu, ktorý, dejdece, Obahamu, púďte na cez hranice, hovorí, nemôžete chodiť. Máte papiere povolenia? Nekrič, pán Soník. Ja si povím pravdu, my ideme Bushovi na pohreb, a ten poví. A neoklamete, však Bush nezomrel, my toľko počakáme len na púce cez hranice. Tak som utekala, že kozmodizm mi strelil na krížoch, hej. Chlapče, nebehaj tu, bo ujo sa zlosti. Ale dzedo má sílu, hú, tati byši me vyčapal, môj zlatý, hej. Dobrý chlopina za to, hej. No a teraz, čo sa mi stalo? Boli sme na poli, predstavte si, gadžo hodil chlapcovi do chrta nožík, jaj, bude mi umrieť, čo budem robiť? Ucekala som na chirurgii a doktor Teraňko, 4 hodín padla, už ho nezoberiem. Nebuď šalený, pán primár, skladal si hypotekrovú, hypokretizovú prísahu, musíš zachrániť život, štúr do ňoho dôveru. Zmiloval še, vycánu z chrypta, pichnul do oka, že naučím do 6. robia, hej.
Tam je ucekali o poschodie vyššie, no ale budem še trápiť, mám teraz opatrovateľské na neho, ej. Ten tie, to nie je ten, nie, to už iný ten. Joj, to ten tiež z Bratislavy. Ty, tam si to, nie, udach to pribudome bdzi Bratislavu. Vy, čo máte žlci svedrik, vy ste tam nebola. Ste nová, tie z Bratislavy? Vážne tu celá Bratislava. Autobus išiel, či vlaky máte zadarmo? Ale tie ste veľmi, robíte na ministerstve? Je vidno, lebo máte vlasy na mikado, hej, to vidno, že robili ste na vysokom pocte, herečko moja. A už nerobíte, nechce sa vám. Lebo dôchodkový vek ešte nemôžete mať, vyzeráte nadherne, jak orchidea na piesnej pušti, moja zlatá. Ste nádherná, veľmi pekná a elegantná ste. Naj sa vám darí. Nemáte oblečenie voľné doma? Chcem byť moľa vo vašom šatníku. Dobre, a vy viete, ako sa voláte, či ani vy neviete? Ako sa voláte? Neprezradím to, co za glúpe meno se sebe dala. Ja dala Roxer a mi bolo divná, vy neprezradím, táto veľmi zlačné. To nevadí, moja zlatá. Hlavná vec, že vám platia za to, herečko moje. Veľmi zlatá gaď. Vidíš, môj zlatý? Skôr keby sme sa spoznali, masa ja bavonke. A tam musíš vložiť 4 baby. Nie, jak však, čítaj 4. Že to každá samostatne prišla. Za cudze peniežiše dobre vám voží. Tak, Bratislava, tak, hej. Pani, tu sebe poďte bližšie z baguľočku. Máte dať, co na nich šilem tak na prázdno chodíte. Vybavím vám. ZTPS. Ale baba, jakú má hodzinku, jak praský orlo, jo. Pani, však vy až do Bruselu musíte vidieť skeľo hodzin, hej. Joj, cetko, tá vy bohatá moja zlato. Tá berceme za nevestu ku vám. Jaj moja, tá ja už neškáda, ale mocno zlatá. A vy poviete, jak sa voláte? Nepovie. Julia. A vedľa Romeo a vy Julia. Dobre ste si skombinovali. Oj, tu nejaký vyšší územný celok. Si dal flis. Papalaše sa schádzajú. Poďte, máte dneska snem. Ja milujem sme rodina, lebo kazi chodzi dzeci robí. No. Škoda, že dneška tu neprišiel, bo by som mu dala rehabilitačný kurz, ej. Milujem ho, aspoň sa na nič nehraje. Je to moja krna. Ja mám 17 detí, keby sa dalo, tá rodina jak na pasovke, hej. Lebo takto tento štát musí zachrániť. Aj teraz som pani povedala, vy nedávajte do mňa nervy, koľko sliny som mala, toľko som na ňu dala. Vy poviete, že ja robím čierne stavby, pani. Pán Boh, keď stvoril svet, co povedal? Choďte na zem. Podmaňte si ju, nepovedal, choďte na katastrálny úrad, herečko moja. Ta nehovorte, že ja robím čierne stavby a potom povedal, ploďte sa, množte sa, bo bieli nebudú vládať, je? Aj toho sa dodržujeme, majte sa krásne. Thank you.
folklórny súbor Vargovčan, ľudová hudba Fogáš, zaslúžila umelkyňa Marka Mačošková, ktorá má len 80 rôčkov za chvíľočku a 63 rokov profesionálneho spevu. Marka Mačošková, aké by to bolo, keby sme nezaspievali krásnu pieseň, skadiaľ Marka pochádza a teraz žije, bo predtým po tvočky, ale teraz bude to anglické mesto, skazí matka Ježišova, tá skazí a od Prešova. Ideš na toto či na toto? Choď na tamto, lebo chytíš tú žltačku. Ale budem rada, keď si zaspievate so mnou, to poznáte túto pieseň. A od Prešova v tým polu. Zaspievali, ale či nám povolia z režie. Takže ešte Marka jednu anglickú pieseň a my Romovia veľmi ju milujeme. Spieva sa v ňom nej Pila Japaninku. Á, ideme. Ale veru, že budete aj vyspievať. Thank you.
váš potlesk, výskot, pískot svedčí sám o sebe o tom, že ten program bol úžasný. Ďakujeme ešte raz Šarišancom zo súboru Vargovčan z Hanušoviec nad Topľou. No